Tak ja vás zdravím u môjho ďalšieho let's playu z hry Shakes and Fidget a teraz sa nachádzame na mojom prvom vlastnom privát serveru, takže si to ukážeme. Musím poďakovať Testik LP, že mi pomohol. Tak ukážeme si to tu. Máte tu toto, ja som ešte nevidel, malo by tu byť asi veš. Dostávate veci za to. Tak niečo si preklikáme. Tak. Takže epiky tu padajú. Hľadáme ich. Ideme do hospody. Vyskúšame vecko. Vecko ide, jak môžete vidieť. Tak, dáme si toto ne. Toto tiež ne. Tak, to si preklikneme. Kúkam si, či tu je aj... Tak, je tu aj toto, zatiaľ, že to sa musí dorobiť. Ja som si tu nabugoval huby, ale na začiatku je 5000 hub pre každého. A ak mám ho niekto slušne poprosil, tak mu dobijem, no nedobijem, ale mu zlepším tie hubičky. Tak. No tak, na vyššie level je tu 350. Čo ďalej? Epiky tu, no, ne epiky. Eliky tu už sú. Jak môžete vidieť, on ešte jeden na seba. Tak ja si sem dám tie najhlavnejšie, ktoré by mali byť pre maga. No. Hop. Dáme si, no, preklikol som ho. Tak, ideme skúšať ešte raz, no, padol. Skúšame ešte, či nám niečo padne, ďalší. Tak, toto som vám asi ukázal môj server, budem rád, ak sa na ňu pripojíte, no predtým som chcel poprosiť, keby niekto pomohol. Hamači mi ide, ale nedá sa mi tam zatiaľ, no nejak sa mi tam nedá nejak pridať, aby som tu mohol mať niekoho ďalšieho, tak ak tu niekto vie, tak sa môže pridať a kto mi to pomôže urobiť, tak ja ho môžem dať kľudne aj adminom. Tak to už bude asi na to všetko, tak eliky, epiky tu sú. Vecko tu je tiež a malo by tu byť tiež aj veš, no čo je malo byť. Tak ja vás zdravím, ak sa mi video ľúbi, tak vám môžete podporiť lajkom, odberom, tak ja vás zdravím, tak čaute.